Pochválený buď Ježiš Kristus. Boh sa nám každý deň prihovára rôznymi spôsobmi, aj vďaka slovám zapísaným v denníčku svätej sestry Faustíny sa môžeme priblížiť k Božiemu srdcu a čoraz viac poznávať jeho nekonečnú, milosrdnú lásku ku každému z nás. Veď za nás Pán Ježiš obetoval svoj život, vstal z mŕtvych, posiela nám svojho ducha a chce, aby sme vyprosovali jeho nekonečné milosrdenstvo. Nechajme sa inšpirovať denníčkom svätej Faustíny, aby v nás rástla dôvera v Božiu milosrednú lásku a aby sme sa čoraz viac podobali Ježišovi a boli jeho živým obrazom. Nech nám v tom pomáha príhovor svätej Faustíny aj Márie, našej Matky milosrdenstva. Požehnaný deň. Teraz viem, že ma nemiluješ pre dary a milosti, ale moja vôľa je ti drahšia ako život. Preto sa s tebou spájam tak úzko, ako so žiadnym stvorením. Pán Ježiš mi dal poznať, ako veľmi mu je milá duša, ktorá žije Božou vôľou. Tým zdáva Bohu najväčšiu slávu. Neskúmam ustrašenie tvoje plány, ktoré máš so mnou. Mojou úlohou je prijímať z tvojej ruky všetko. Ničoho sa nebojím, hoci vyčíňa búrka a okolo mňa udierajú strašné blesky. Cítim, že som vtedy celkom sama, ale moje srdce ťa cíti a moja dôvera sa zosilňuje. Vidím celú tvoju všemohúcnosť, ktorá ma udržuje. S tebou, Ježišu, kráčam životom cez dúhy aj cez búrky, s radostným plesaním, pospevujúci pieseň o tvojom milosrdenstve. Neprestanem spievať spev lásky, až ju zachytí anielský chór. Niet sily, ktorá by ma zadržala v mojom behu k Bohu. Moju dušu zaliala Božia prítomnosť. Viem, že na mňa hľadí tento mocnár. Celá som sa ponorila do radosti, ktorá plynie z Boha. Celý deň som bola bez prestania ponorená do Boha. Večer sa ma náhle zmocnili mdloby a zvláštny druh zomierania. Moja láska sa túži vyrovnať láske tohto mocnára. Tak prudko je uchvátená k nemu, že bez zvláštnej Božej milosti by nebolo možné v tomto živote zniesť veľkosť tejto milosti. Jasne však vidím, že Ježiš ma sám udržuje, posilňuje a umožňuje mi, aby som s ním mohla prebývať. Duša je v tom všetkom zvláštne aktívna. Pane Ježišu, Ty sám nás pozývaš, aby sme žili Tvojou svätou vôľou. Chceme ťa dnes prosiť, aby sme sa podrobovali úplne a bezvýhradne Tvojej svätej vôli a tak zanechali vlastné chcenie. Daj, nech od rána hľadáme Tvoju vôľu. Keď ju budeme hľadať, Ty sám nám dáš poznať, čo od nás žiadaš. Nech nám je na príhovor svätej Faustíny Tvoja vôľa drahšia ako život a prijímame z Tvojich svätých rúk všetko. V zjednotení s Tebou sme nebojacní a neohrozene stojíme napriek zosilňujúcim sa búrkam. Prosíme ťa, Pane, na príhovor Tvojej presvätej Matky o túto veľkú milosť zjednotenia sa s Tebou. Nech každým dňom rastie naša dôvera v Teba, ako i naša láska. Nech Ti z našich srdc neustále znie pieseň chvály a vďaky. O Ježišu, neustále nás posilňuj a umožni nám, prosím, prebývať s Tebou. Roznecuj naše túžby po Tebe, jedinom, pravom a živom Bohu. Nech túžby Tvojho srdca prenikajú do našich srdc a sú hybnou silou pre ešte vrúcnejšiu modlitbu, plnú dôvery v Teba, v Tvoju všemohúcnosť a dobrotu. Ďakujeme Ti, že vypočúvaš naše prosby. Modlitba dôvery. Ježišu, prišiel si na svet, aby som mohol žiť v pravde, že som milované dieťa nebeského Otca. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty si zomrel za mňa na kríži a premohol si každú moju slabosť, hriech, diabla aj smrť. Dôverujem Ti. Ježišu,
Ty si vstal z mŕtvych pre moje ospravedlnenie. Žiješ a túžiš, aby som zotrvával v Tvojej prítomnosti. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty mi v každej chvíli posielaš svojho Svätého Ducha, aby vo mne oživoval všetky dary, milosti a charizmy. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty mi dávaš seba samého v Eucharistii. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma čakáš a túžiš ma uzdravovať vo sviatosti zmierenia. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma posielaš, aby som svojim životom svedčil, že si Boh milosrdenstva. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty chceš skrze mňa prichádzať aj k iným ľuďom, aby ťa spoznali ako svojho jediného Pána a Spasiteľa. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma miluješ láskou, ktorá prevyšuje každú moju predstavu a každú potrebu lásky. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty ma čakáš v každej chvíli vo svätyni mojej duše. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty túžiš, aby som sa s Tebou rozprával a obracial sa na Teba ako na najlepšieho priateľa. Dôverujem Ti. Ježišu, Ty si jediná cesta, pravda a život. Dôverujem Ti. A preto, Pane, aj keď necítim Tvoju lásku a blízkosť, dôverujem Ti. Keď moje srdce je preplnené pochybnosťami, dôverujem Ti. Keď podlieham rôznym strachom, smutku a depresii, dôverujem Ti. Keď strácam vieru, že môj život má zmysel, dôverujem Ti. Keď nevidím východisko zo svojej situácie, dôverujem Ti. Keď sa cítim neprijatý a nemilovaný, dôverujem Ti. Keď mám pocit, že mi nikto nerozumie, dôverujem Ti. Keď sa bojím o seba a o svojich blízkych, dôverujem Ti. Keď na mňa útočia rôzne pokušenia, dôverujem Ti. Keď sa dopúšťam tých istých omylov a slabostí, dôverujem Ti. Keď mi je ťažké prijať seba iných i svet okolo mňa, dôverujem Ti. Keď neviem, ako sa modliť, dôverujem Ti. Keď neviem, ako čo ďalej robiť, dôverujem Ti. Keď ma trápia myšlienky na budúcnosť, dôverujem Ti. Keď ma prenikajú myšlienky ukončiť svoj život, dôverujem Ti. Milosrdný Ježiš, prosím ťa, aby si vstúpil do môjho života, do môjho srdca, duše i tela. Nech môj život je oslavou milosrdnej lásky Otca, Syna i Ducha Svätého. Buď zvelebený, Pane, za všetko, čo mi dávaš, za dnešný deň. Túžim ho prežiť s Tebou. Pozývam ťa do každého stretnutia, do každej situácie, aby si bol jediným Pánom a Spasiteľom celého môjho života i dnešného dňa. Buď zvelebený.